2. septembra 2007, 90 km od východných hraníc Slovenskej republiky, postupuje 1. divízia bažantov ku kote s krycím názvom Ústav svätého Mikuláša. Pre bažantov je to len obyčajná prieskumná akcia, no pre pôvodných žijúcich predstavuje táto kota strategický bod. 34 nováčikov má zvládnuť túto akciu za 8 rokov. Nepriateľ sa však bráni a pokúša sa tento cieľ zmariť. Štyria holuby po 5-ročných dlhých bojoch desertovali a nechali divíziu v štychu. Toto video však nerozpráva ich príbeh. Naši milí televízni diváci, vítam vás v našej show Maturoviny s vašim obľúbeným moderátorom Dajom Rozburil. Mnou. Dnes sme zavítali do Prešova, do metropoly všetkých koňarov, aby sme navštívili rodinku Stuškových, ktorí budú naši potenciálni súťažiaci. Tak poďme sa spoločne pozrieť, čo naši súťažiaci práve robia. Dobrý deň, s kým mám to? Toto čo ako malo znamenať? Tu sú divní ľudia na tom východe. Haló? Kto je doma? Dobrý deň. Dobrý, čo vy tu? S kým mám tu čas hovoriť? Alžbeta Stušková. Dobrý deň, pani Stušková, ja mám jednu neuveriteľnú ponuku pre vás. Chceli by ste si ju vypočuť? Áno. A snáď môžeme ísť aj dovnútra. Samozrejme. Tak. Poďme na to. Takže, milá rodinka Stuškových, pripravil som si pre vás takúto ponuku. V našej súťaži môžete vyhrať účasť na maturitnej skúške v máji roku 2015 pre trojčlennou komisiou. Trojčlennou komisiou, áno, počujete dobre. Vašou úlohou je za jednu minútu nájsť týchto 10 vecí. A to je truhlica zomretého škrečka, ohnivá čaša, normová archa, najstaršieho člena rodiny, výdobytok modernej techniky 19. storočia, tradičný hudobný nástroj, ohňovzdorný zapaľovač, najpoužívanejšiu vec rodiny, najlepšieho priateľa rodiny a triednu knihu Oktávy B. Každá domácnosť by tieto veci mala mať. Máte na to minútu, časomiera vám začína práve teraz.
hyökkäysalueelle, pistää sinne kiekon Mikko Koivulle, Koivu, häntä painaa Jimi Eriksson, siinä laittaa, sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle, se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa, ja siellä on 7 sekuntia ennen erää päättymistä, Jarkko Immonen tulee siihen B.2:lle ja antaa! Dobrý deň! Vítajte pri našej relácii Oniš sebe parec! To ten týždeň, čo budeme venovať školskej kuchyni. Jak špeciálneho hosta sme sebe zavolali pani Geošu Triednu. Dobrý deň! No to pani Šírko, povíte nám, co budeme dneska váriť. Dnes budeme váriť moje najobľúbenejšie jedlo, Triedna kniha v trojobale. No to nám povíte, jak sa to robí, nie? Vezmeme Triednu knihu a poriadne ju naklepeme. Strašne vypátra. Ale uvidíme, či to bude tak dobre šmakovať. Tá, poďme jesť, ne? Ale pred jedzením si nezapomnite prežehnať. Ver v to, čo máš a úsmev maj na sebe. Dôležitá je len táto chvíľa. Pozývam ťa do sveta snov, kde sa zaoberáme radosťou, starostí. Tu už nemá nikto, v tom je ten trik, život je len vtip. To je väčšina! To nebude nikde zverejnené. No ja chcem vidieť toto, jak oni zostrihajú práve tie bočaky a nie to bavné. Dajte si všetci slzy. Daj, no, smáš.
Počkaj. No, musíš to. Oni sa vypať, no. To sa pomenieme, nevadí, oni to zostrihajú, no. Maj roku 2015 pre troj členov porod komisiu. Ja som nepochopil. Ja to pašo 90 km od východných hraníc. Ešte raz. Blbe, ešte raz. To som lampa. Ja som to až teraz pochopila, že ty si lampa. Mne tu zahmlilo všetké okna. Čo, kamera, keď to budeš byť, strihať? A ty tu nemôžeš byť, Miša, bo to kameruje. Môžeme oslavovať.